Pán Kerekele Enstancia Afrika Kenako. Tak toto zakričal Marcel Meršiak pri postupe našich futbalistov na majstrovstvá a u nás tiež teraz nastal ten čas, tentokrát na športovú diskusiu. Vonku pomaly prichádza jar, láka to tak si obuť tenisky, chodiť behať, robiť niečo so svojím telom. Ale ako sa hovorí, nielen z chleba je človek živý, a tak si prídete aj vy po takú duchovnú športovú požívať na našu diskusiu. Pozvanie prijali opäť asi takí tí najpovolanejší, čerstvo ocenení 3 lotami, šéf športového spravodajstva verejnoprávnej televízie a hlavne teda nezabudnutelný komentátor Marcel Meršiak. No a športovú údierku tentokrát doplní Štefan Ajzele, ktorý sa venuje nielen športu, ale teda aj publicistike. A bol to práve Štefan Ajzele, ktorý nastolil napríklad otázku, či olympioníci nie sú iba takí akísi výletníci. Určite sa budeme venovať v našej diskusii aj tomuto, ale vonkoncom nie iba tejto otázke. Skúsime nazrieť do kuchyne takého toho športového spravodajstva, toho komentovania a spoločne sa dozvieme o tom trošku viac, ako sa to celé mieša. Takže my tam určite budeme a tešíme sa na vás, keď prídete aj vy v útorok, tradične o 18:00 v Dome novinárov.